Dobrý deň, moje meno je Daniel Rychlý. Vítam vás na mojom tutoriáli o tom, ako urobiť neurálnu sieť a genetický algoritmus v editore Unity Engine. Kódovať budeme v Microsoft Visual Studio, konkrétne v jazyku C#. Cieľom bude naučiť autíčko šoférovať, teda prejsť dráhu a obísť prekážky bez toho, aby do nich narážalo. Celý tento tutoriál bude po slovensky. Rozhodol som sa preto, nakoľko som na YouTube nevidel také dobré video, ktoré by bolo po slovensky alebo po česky, o tom, ako urobiť neurálnu sieť, nejak od základu. Verím, že na Slovensku a v Česku je veľa múdrych hlav, ktorým toto môže pomôcť a dúfam v to. Avšak už samotný kód budem písať po anglicky, nakoľko si myslím, že v programátorskej spoločnosti je to štandard, ale veškerý výklad bude po slovensky. Toto úvodné video bude čisto teoretické, do praxe sa nedostaneme, povieme si o tom, čo vlastne v tomto projekte urobíme, ako bude fungovať náš genetický algoritmus a ako bude fungovať naša neurálna sieť. Takže ja si myslím, že môžeme ísť na to. Najprv, čo je cieľom tohto tutoriálu. Cieľom tohto tutoriálu je naučiť autíčko prejsť dráhu bez toho, aby narážalo do stien. Názorne nakreslíme si nejakú dráhu, napríklad takúto. To je náš okruh. Tu nám môže byť nejaká prekážka. Naše autíčko si takto môžeme načrtnúť, ono pôjde dráhou a my ho vlastne chceme naučiť. Chceme, aby sa to autíčko naučilo samo tú dráhu prejsť bez toho, aby narážalo do stien alebo do prekážky. Na to potrebuje nejaké senzory. Môžeme si naše autíčko načrtnúť. Bude mať 3 senzory, vzdialenostné senzory. Prvý pôjde dopredu, druhý pôjde doprava do boku, tretí pôjde doľava do boku. Budú to senzory vzdialenosti, čiže keď tam bude nejaká prekážka, napríklad takáto, tak ten senzor do nej narazí, vzdialenostný a zahlási autíčku. Aha, vľavo vpredu niečo je, treba sa tomu vyhnúť. Senzory budú 3. Dobre, toto je náš cieľ. Teraz ako bude pracovať vlastne ten genetický algoritmus? Genetický algoritmus vygeneruje neurálne siete, ktoré sú v tomto autíčku. Každé to autíčko má v sebe nejakú jednu neurálnu sieť. Genetický algoritmus ich pre jednu generáciu vygeneruje povedzme 100. Na začiatku, v 0. generácii, nazvime to, budú tie neurálne siete vygenerované úplne náhodne. Takže autíčko pôjde okruhom a niekde narazí. Napríklad tu. Je to náraz, čiže ho môžeme dať červenou farbou, tu narazí. Prešlo nejakú vzdialenosť. To by mohlo byť v našom prípade nejaké to skóre, ktoré sa bude posielať. Keď narazí, tak sa vráti na štart. Genetický algoritmus do neho nakopíruje druhú neurálnu sieť, znovu pôjde a niekde inde narazí, napríklad teraz narazí ďalej, takže bude mať lepšie skóre. Opäť sa vráti na štart a genetický algoritmus do neho nakopíruje tretiu neurálnu sieť a takto to pôjde, kým sa nevyprázdni tá generácia, čiže tá 100 neurálnych sietí napríklad. Keď budeme mať už všetkých 100 neurálnych sietí oskorovaných, že všetky prešli, u každej vieme, aké skóre autíčko dosiahlo, tak vlastne môžeme vybrať napríklad 10 najlepších alebo 15-20 najlepších, to si my zvolíme neurálnych sietí. Povedzme, že sme si ich zvolili 10 a týchto 10 najlepších, pri ktorých autíčko zašlo najväčšiu vzdialenosť, sa navzájom pokombinuje. Vytvorí sa z nich nová 100 neurálnych sietí. To bude naša už prvá generácia. Predtým sme mali 0, náhodnú, teraz bude prvá. Opäť sa postupne všetkých 100 otestuje na autíčku, ako ďaleko zájde, už to bude lepšie. Už zájde tu, niektoré možno aj tu. Keď sa ich celá 100 vyčerpá,
Opäť sa vyberie 10 najlepších, skombinujú sa do ďalšej generácie na 100 nových jedincov. Konkrétne, akým spôsobom sa budú kombinovať, to budeme riešiť pri kódovaní. Toto je zatiaľ iba úvodná teória. Sa pokombinujú do novej stovky a už bude druhá generácia a takto sa ďalej stále to bude vyvíjať. Vždy sa vyberú z generácie najlepší jedinci, tí sa skombinujú a vložia do ďalšej. Toto je ku genetickému algoritmu. Ďalej by sme si mohli povedať niečo k tomu, ako bude pracovať tá jedna konkrétna neurálna sieť. Toto už je trošku zložitejšie a je potrebné preto vedieť, ako sa násobia matice. Takže pokiaľ to neviete, toto už tu nebudem konkrétne vysvetľovať, ako vynásobiť dve matice, nakoľko na YouTube je naozaj veľa videí ako na to, tak si ich najprv pustite, zaberie vám to možno 15-20 minút, nie je to vôbec náročná téma, ale pre tento tutoriál je nevyhnutné ju poznať, teda násobenie matíc. Dobre, teraz už konkrétne k neurálnej sieti. Bude sa skladať zo vstupu, input, potom tu budú nejaké skryté vrstvy, hidden layers, v nich budú neuróny skryté a budeme tu mať výstup. Náš vstup budú reprezentovať 3 hodnoty. Budú to tie naše 3 senzory vzdialenosti. Nazvime si ich vstup 1, vstup 2 a vstup 3. Potom skryté vrstvy. V nich budú na rôznych vrstvách, na rôznom počte neuróny. Povedzme si, že budeme mať 2 skryté vrstvy. V jednej budú 2 neuróny a v druhej budú 3 neuróny. Potom tu budeme mať výstup. V našom ponímaní to budú len 2 hodnoty. Jedna z nich bude akcelerácia, plyn, ako rýchlo má autíčko ísť a druhá bude, či má autíčko odbáčať doľava, doprava alebo ísť rovno. Samotné neuróny medzi 2 vrstvami sú prepojené každý neurón s každým neurónom. Čiže takto. Dokopy je to 6 spojov. Tento neurón I1 je spojený s týmito, nazvime si ich H1 a H2 neurónmi. Neurón I2 je spojený s neurónmi H1 a H2, neurón I3 je spojený s neurónmi H1 a H2 takisto. Čo sú tieto spoje? Tieto spoje majú svoje hodnoty. Napríklad tento spoj by mohol mať hodnotu 0,2, tento by mohol mať hodnotu 1 a tento by mohol mať hodnotu minus 0,4. Čo sa s týmito hodnotami robí? Ako sa vôbec nejaká hodnota, ako sa nahrá hodnota H1 na základe vstupov I1, I2, I3? No, na vstupe budú teda 3 vzdialenosti od prekážky. Prvá vzdialenosť, druhá vzdialenosť, tretia vzdialenosť. Teraz vstup H1 sa nahrá tak, že sa jednotlivé neuróny I1, I2, I3 vynásobia s tými jednotlivými spojnicami. Názorná ukážka, ten náš H1 napríklad neurón bude mať hodnotu 0,2 krát I1 plus 1 krát I2 plus minus 0,4 krát I3. Ale to ešte nie je záver, pretože každý z tých neurónov má svoju hodnotu, anglicky sa tomu hovorí bias, neviem ako by som to preložil. Proste je to nejaká hodnota toho neurónu, každý neurón má svoju vlastnú hodnotu. Čiže ešte to bude ten bias toho samotného neurónu. Čiže H1 sa vypočíta ako I1
vstup 1 krát tá spojnica s tým neurónom plus vstup 2 krát spojnica s tým neurónom plus vstup 3 krát spojnica s tým neurónom a ešte plus ten samotný bias. Obdobne H2 neurón tiež. A takto to pôjde ďalej. Tento neurón bude spojený so všetkými z ďalšej vrstvy. Aj tento bude spojený so všetkými z ďalšej vrstvy. Rovnako tak tento bude spojený so všetkými z ďalšej vrstvy. Aj tento. A aj tento. Výpočet bude prebiehať úplne rovnako ako tu. Takže ho budem vysvetľovať iba na tejto časti. Teraz k tým maticiam. Prečo sú tu potrebné vlastne? Toto by som si mohol vygumovať, spraviť si tu miesto. Pardon. Takže, teraz už konkrétne k výpočtu tou maticou. Náš vstup bude reprezentovaný maticou o rozmere 1 riadok 3 stĺpce. Bude tu teda vstup 1 v nej, bude v nej vstup 2 a bude v nej vstup 3. Teraz, aby sme dostali hodnotu týchto neurónov, musíme túto maticu vynásobiť nejakou špeciálnou maticou, ktorá bude reprezentovať vlastne tieto spoje. Ako na to? Zatiaľ nevieme, čo v tej matici bude. Ale vieme, aký bude výsledok. Výsledok, teda toto, bude mať tvar zatiaľ iba H1 s čiarou, pretože to ešte nebude náš výsledok, a H2 s čiarou. Nebude to náš výsledok preto, lebo k tomu ešte budeme musieť pripočítať tie Bčka vlastne. Ale už budeme veľmi blízko. Takže táto vstupná matica má rozmery 1x3. Naša výstupná matica má rozmery 1x2. A teraz čo platí o násobení matíc? No vieme, že môžeme násobiť dve matice iba vtedy, keď počet stĺpcov, čiže toto prvej matice, sa rovná počtu riadkov druhej matice. Takže vieme, že naša druhá matica musí mať 3 riadky. Ďalej vieme, že výsledná matica má počet riadkov prvej matice a počet stĺpcov v druhej matici. Výsledná matica má 2 stĺpce. Takže naša táto prostredná matica, ktorá reprezentuje tieto spoje, všetky, musí mať tým pádom 2 stĺpce. Čiže vieme, že je rozmerov 3x2. Tu je nejaká hodnota, tu je hodnota, tu je hodnota, tu je hodnota, ešte nevieme aká, tu aj tu. Toto je vlastne matica týchto spojov. Keď vynásobíme maticu vstupnú, túto, ktorá reprezentuje toto, s touto maticou, ktorá reprezentuje tieto spoje, dostaneme túto maticu, ktorá reprezentuje tieto neuróny. Posledný veľmi jednoduchý krok je vlastne, že to naše H1 sa bude rovnať H1 s čiarou plus to ich Bčko a H2 sa bude rovnať H2 s čiarou plus to ich Bčko. Aby som to matematicky odlíšil, dám si tu B1 a B2, pretože to nie sú rovnaké Bčka. Každý z tých neurónov má svoj vlastný bias vlastne.
Takže sme vlastne dokázali vypočítať hodnotu týchto neurónov. A teraz to bude pokračovať obdobným spôsobom vlastne, ako táto matica sa použije táto, ako prostredná matica sa použijú pre zmenu tieto neuróny a našim výstupom úplne rovnakým spôsobom bude toto. Na záver sa ako vstupná matica použije táto. Ako prostredná sa použijú tieto spoje. A ako výstup dostaneme toto. Ale na výstupe už nebudeme počítať tieto biasy. Nebudeme ich pripočítavať. Výstupné neuróny, rovnako ako vstupné neuróny, obsahujú už konkrétne hodnoty. Na vstupe máme konkrétne hodnoty, na výstupe máme konkrétne hodnoty, tam žiadne tieto Bčka nie sú. Tie sú iba pri týchto vnútorných. Aj tu je Bčko, aj tu je Bčko, aj tu je Bčko. Ale na vstupe a na výstupe nie sú. Takže toto je ako funguje konkrétna neurálna sieť. Ešte by som sa mohol vrátiť k tomu genetickému algoritmu, doplniť malú časť, čo on to vlastne vygeneruje, keď to vygeneruje. On náhodne vygeneruje vlastne neurálnu sieť, to znamená, že vygeneruje náhodne túto maticu inou farbičkou, čo generuje náš genetický algoritmus. Náhodne vygeneruje túto maticu, túto maticu, túto maticu. A náhodne vygeneruje, môžeme zasa inou farbičkou, tieto neuróny a tieto neuróny. Ich teda biasy, tie Bčka, náhodne vygeneruje. Teraz neurálna sieť nie je obmedzená tým, koľko má skrytých vrstiev. Môže ich tu byť aj 10, ďalšia. Alebo koľko má neurónov v jednej vrstve, mohlo by tu ich byť aj 100 ďalej. Toto je konkrétny rozmer pre účely vysvetlenia. A ako bude fungovať samotné kombinovanie dvoch neurálnych sietí, ktoré budú mať vlastne to najlepšie skóre z tej desiatky. No vyberú sa dve siete, dve rodičovské siete a vygeneruje sa pre nich potomok s tým, že najprv, môžeme zasa inou farbičkou, neviem, ktorá bude viditeľná dobre, napríklad táto, od jednoho rodiča dostane toto, náhodne od ktorého, potom od jednoho náhodného dostane toto, toto a toto. Čiže v našom prípade dostane dokopy 5 vecí, z toho 3 budú matice, 2 budú vrstvy neurónov. Každú z nich dostane od náhodného rodiča. Môže sa stať, že dostane 3 veci od jednoho, 2 od druhého. Je to náhodná kombinatorika, takže sa môže stať, že dostane 4 od jedného rodiča, 1 od druhého, alebo že dostane všetkých 5 vlastností iba od jednoho rodiča, od druhého nič. V takom prípade bude jeho klon. To je kombinatorika, môže sa to stať. Dalo by sa aj, že sa nebudú dediť len ako keby neurónov takéto stĺpce, že sa budú kombinovať konkrétne aj neuróny v stĺpcoch, že tento bude od jednoho rodiča, tento od druhého, tento od tretieho. To už je vec skúšania a o tom, ako si tú neurálnu sieť naprogramujete. Dobre, verím, že ako teória by toto stačiť mohlo. Ešte si budeme nejaké detaily z tohto spomínať konkrétne, keď budeme programovať. A môžeme sa teda vrhnúť vlastne na úvod do praxe.